Ahojte, tu je Aleza a vás príďam tej dnešnom vlogu. A dneska som tu bez sisy. Ani tu si zabíte to. Ale je tu nás. Není to náš pes, ale je to veľmi krásny pes. Tiež to lielesa. Takže dnes by som sa v tomto vlogu rozoberať to, že musím povedať, že sme z nášho kanálu museli odobrať video, ktoré sa volalo Nikdy som. A viete prečo? Teraz vám to poviem. No, takže si sa tam povedala, že má hroznú učiteľku a naši rodičia to pozerali. No a jej mama to videla a povedala, že to video musíme hneď zmazať, lebo tam nemôžeme o nikom takomto hovoriť, akože takto, že sú hrozný a tak. No a tak mi jej sestra napísala, že proste museli odstrániť to video. No a ja som sa jej pýtal, že prečo, what the fuck, čo? A ona potom napísala, že proste, že jej to hala povedala, že to musíte odstrániť a že nemôže nikoho takto ohovárať alebo urážať. No a potom, tento víkend som spal u sestry a jej sestra spala u mňa doma a ja spal u nich doma. No a my sme boli večer, my sme proste hrali double, ak nepoznáte, tak to sú také koliežka a proste tam máte znaky a máte tam proste znaky a máte na kôpke a vy máte každý jednu kartu a proste keď vidíte na tej kôpke taký si znak, ako máte vy na karte, tak ho poviete a zoberiete si tú kartu. No a je to aj v druhom zmysle tak, že proste že si roztočíte karty, jednou stane v strede a vy, keď tam uvidíte taký vzor, ako máte tie svoje karty, tak tam môžete vyhodiť. No a ten, kto si minie prvý tú svoju kôpku, tak vyhral a tí ďalší, keď hráte traja alebo 4, tak hrajú medzi sebou. A potom som ešte si vymyslel takú dobrú hru, že proste rozdelíme si na pol karty a jednu si dáme, každý bude mať svoje kôpky, 2 kôpky, no a tam si dáme vedľa tých kôpok jednu kartu a my si tie kôpky zoberieme a ak budeme mať na tých kôpkach, tak aj na tej kartičke taký istý vzor, tak proste tú kôpku, ktorú máme v ruke, budeme ju proste dávať do tej karty, kde proste bola iba tá jedna. No, takže neviem, či ste to pochopili, ale pokúsim sa to vysvetliť. No a to by bolo asi na tento vlog všetko. Ak sa vám tento vlog páčil, tak nezabudnite dať like. A budem veľmi rád, ak dáte na tento vlogovací channel odber. No a môžete nepústiť komentár. No a to bude super. No a vidíme sa u ďalšieho videa, takže čau.